Niektorí ateisti prirovnávajú vieru v Boha k viere v lietajúce špagetové monštrum. Je to snaha spochybniť a zosmiešniť vieru v Boha tým, že tak, ako je blbosť veriť v lietajúce špagetové monštrum, rovnako je blbosť veriť v Boha, pretože ani pre jedno nie je sú dôkazy. Čo je lietajúce špagetové monštrum? V roku 2005 ho vymyslel Bobby Henderson, pretože sa mu nepáčilo, že by sa v škole mal vyučovať inteligentný dizajn, respektíve nejaká alternatívna teória popri teórii evolúcie. Inteligentný dizajn v podstate používa vedecké dôkazy a následne usudzuje, že niektoré aspekty prirodzeného sveta sú najlepšie vysvetlené inteligentným dizajnérom. Henderson tvrdil, že ak sa má vyučovať táto teória, tak nech sa vyučuje aj nejaká iná viera, napríklad viera v lietajúce špagetové monštrum, hej, nejaké všemocné stvorenie zo špagiet. Ide tu o parodické náboženstvo pastafarianstvo. Už z tohto je zrejme, že nejde o skutočné náboženstvo ani o vieru, ale za týmto je iný zámer. Ide tu v podstate o snahu podkopať vieru v Boha tým, že sa prirovná k nejakej nezmyselnosti alebo tým, že sa jednoducho zosmiešní. Muselo by však ísť o férovú analógiu, aby sme to nejak zvažovali serióznejšie, kde sú tieto dve presvedčenia rovnako nezmyselné. Otázka je, či to je naozaj tak. Môžeme povedať, že tu ide v podstate o argument z paródie, hej, alebo o argument apelom na posmech. Mohol by znieť nejako takto. Poprvé, naše kvázi náboženstvo, alebo teda táto viera v lietajúce špagetové monštrum je hlúpe, neopodstatnené a preto nepravdivé. Po druhé, ostatné náboženstva sú rovnako hlúpe a nepodložené ako to naše a po tretie, preto sú ostatné náboženstva falošné a nepravdivé. Kľúčová premisa je druhá. Naozaj sú všetky náboženstva rovnako hlúpe ako vymyslené náboženstvo pastafarianov. Pre vieru v monoteistického boha jestujú dôvody, aj keď ich nie každý príjma ako presvedčivé. Nie je však pravda, že by tu neboli vôbec žiadne dôkazy alebo dôvody. Trendhorn poznamenáva, že väčšina filozofov ich nepovažuje za intelektuálne na rovnakej úrovni ako je viera v letajce špakotevo monštrum. Navyše, pastafariánstvo zdá sa je založené na ad hoc vysvetlení a takéto vysvetlenie sa vyskytuje, keď človek začne s už prijatým záverom a potom hľadá dôvody na podporenie tohto svojho záveru. Ale teisti ani tak nezačínajú s vierou, že Boh existuje a potom pridávajú nejaké irrelevantné detaily, aby to na to napasovali alebo dokázali. Skôr sledujú fakty a údaje o svete a z tohto vyvodzujú záver, že Boh je svoje, alebo že Boh je najlepším vysvetlením týchto údajov, ktoré máme a faktov, ktoré poznáme. Ono, parodia a posmech môžu mať silný retorický a emocionálny vplyv, ale z racionálneho hľadiska tieto argumenty nedokazujú, že Boh neexistuje, ani to, že ide o nejakú hlúpu predstavu, ani to, že ateizmus je pravdivý. Najprv môžeme použiť nejaké filozofické argumenty na zistenie, či tu je nejaká príčina alebo kozmický tvorca, a až potom môžeme zistovať, či je zložený napríklad aj zo špagiet. Máme dôvod myslieť si, že to je takéto špagetové monštrum? Ani nie. Je to vymysel ateistov, ktorému ani oni reálne neveria, že existuje a nie je to seriózne presvedčenie a už len toto je pre nás istý výkričník, že nakoľko to brať vôbec vážne. Ateisti sa týmto spôsobom snažia, ako som už poznamenal, apelovať na nejaký posmech alebo na emócie a snažia sa vykresliť vieru v Boha ako niečo tak absurdné, ako je táto viera v špagetové monštrum. Existujú však dôvody pre vieru v Boha a nie dôvodov veriť v toto monštrum zo špagiet. Toto prirovnanie je teda zlyháva a nie je to príliš férová analógia. Je to tiež kategoriálna chyba, hej, pretože v podstate nehmotný monoteistický boh a hmotné špagety nespadajú do rovnakej kategórie. Dáva sa tu teda na rovnakú úroveň niečo z tohto sveta, niečo čo je podmienené a hmotné, s niečím mimo tohto sveta, s niečím neobmedzeným, čo je základom všetkého ostatného. Vieme, že špagety sú zložené z múky a vody, sú súčasťou stvoreného sveta a nie sú teda všemocné a ani osobné. Nevidím teda dôvod veriť v toto špagetové monštrum okrem toho, že nám túto vymyslenú predstavu predkladajú k viere ateisti. Keď som si k tejto téme pozrel článok na stránke Sekulárne nebo, ktorý uvádzam aj v popise, uvedomil som si, že v podstate, aké biedné sú niektoré snahy ateizmu obhajovať svoju pozíciu, keď sa musia uchyľovať k takýmto vôzovkách argumentom. Autor na tejto stránke dokonca hovorí o prorokovi Hendersonovi. Pri obrázku je tam napísané: Neodmietajte jasné dôkazy a zjavenia lietajúce špagetové monštrum predsa vrelo aj za vaše hriechy. Citované slova Hendersona tiež ukazujú iba snahu pobaviť. Nede o nejakú serióznu námietku. Ale je paradoxné, že títo istí ateisti nebudú asi váhať hovoriť o racionalite, o vede, o dôležitosti kritického myslenia a o tom, že oni sú tí osvietení, ktorí si zakladajú na rozume. Nož pri tejto námietke neviem, či idú práve týmto smerom. Je to síce zábavné, no rovnako zábavné môže byť sledovať práve túto ich snahu podkopať vieru a náboženstva takýmto spôsobom. Autor na danej stránke uvádza tiež toto: Možno si poviete, že je to len paródia, no pre vyznávačov tohto náboženstva je to viac. Je to cesta tolerancie, je to boj za rovnoprávne zaobchádzanie s ľuďmi a rovnaké možnosti vyjadriť svoje názory a presvedčenie pre všetkých. Konec citácie. To je pekná snaha, ale pýtam sa, Veria pastafáriani naozaj tomu, že existuje všemocné lietajúce špagetové monštrum? Lebo ak nie, pozor na to, aby náhodou nešlo skôr o hanobenie niekoho na základe vierovýznania, čo už nie je tolerancia. Lebo toto akože náboženstvo vzniklo, myslím si, že práve preto, lebo nechce tolerovať niektoré iné presvedčenia. Veď prečo Henderson vymyslel? Niesnať preto, lebo svoj názor považoval za jediný pravdivý a iné považoval za nepripustné. To je ďalší paradox súčasnej doby a na novo definovanej tolerancie. Ak by chceli byť pastafári ani tolerantní, tak by asi ani nemuseli takéto nezmysly vymýšľať. Apel na nejaké lietajúce špaketové monštrum teda nespochybňuje vieru v jedného boha stvoriteľa ani kresťanskú vieru. Napokon, ak ide o kresťanstvo, to je zakorenené v histórii a nie vo fiktívnej predstave ľudí, ako sú parodické náboženstva, ktoré sa vám snažia zosmiešniť opačný názor. Ja si však kladiem otázku, koho týmito vymyslenými predstavami ateisti v skutočnosti zosmiešnili. A kde o pastafariánstvo, my vieme, že to je vytvor ľudí, nie je seriózna náboženská viera. Stránka Refresher, na ktorej, na ktorej sa aj píše to, čo mu veria títo ľudia, to vystihla, citujem, Niekedy proste človek nenachádza slov pastafarianstvo alebo církev lietajúceho špagetového monštra sa samozrejme nedá brať vážne. Koniec A tak teda nemusíme brať vážne ani túto úsmevnú ateistickú snahu. To je na dnes všetko. Ďakujem ti, ak si podcast vypočul alebo vypočula. Kľudne mi daj vedieť, čo si o tom myslíš alebo či sa už stretol alebo stretla s týmto náboženstvom. A má ešte pekný zvyšok dňa.